A, Vůrka, Pavlíto, to je z hradby. Nam, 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 nam. Každopádne, ahoj a vítajte, ja som Pavlíto Juaní, to tiež znám ako Paľo a vítajte v vítajte, správne, aby som dobre artikuloval. Vítajte v Pavlíto Stupido Adventures 12. Oh. Prečo musím vždycky povedať oh? Ale nie. Takže, čo mám dneska na pláne spraviť? Tento diel chcem spraviť ako výpravu s Albertom. Idem nájsť Alberta. Prebieha v čete taká nejaká diskúzia, ktorú nepozorujem, tak hej, hej. A idem si pre tú tekvicu. Tekvica. Ode. To čo? Choď preč. Kripel. To nie. Uj. Jeď mi to tu. Oni tu ničia veci. Dobre, je v pohode. Hlasitosť by som mal mať normálne a je strašne škaredý deň, zase prší, ako vždy. A... Jau. A, tekvica. Tekvica. Idem si ťa zobrať. Au. Kde máš ksicht? Jaj. Tu si, Čo to robíš? Čo to robíš? No, ale, ja som nechcel. Idem, pozor. Dobre. Idem hneď. Dobre. Choď preč. Hej, dobre. Choď. Nekúkaj sa na mňa. Okej. Čo som praval? Čo to bolo? Okej, ide noc. Hej, dobre, zoberiem ti nejaký cukor. Home! Okej, dobre, idem na spawn. Tekvicu si nejdem všímať, tá tam zostane, ak tam chce byť. Idem do pekla, do nedru, lepšie povedané. Búrka, začína noc. Oh, bugger. Biomes, okej. Prosím zasadať. No, dobre. Tu sú... biomy. Že vraj, tuto som ešte nebol. Čo to bolo? Myslím, že po mne niekto ide. Okej. Takže tu žiadne biomy asi nie sú. Tu bolo tie... ako som sa zlakol. Dobre, ideme sa pozrieť... kto je tu? Ideme sa pozrieť ku Briefingerovi a tak ďalej. Wow. Kadiaľ má cestu ku svojmu portálu? Čo je tam? Neviem. Ani to nechcem vedieť. Tak nič. Idem ku... Kde si? Je to také trochu domiešané. Nikdy neviem, kde mám ísť. Čo je tam? Čo tam je? Aha, to som ja. Okej. Tu sú biomy. Sú títo. Tu je... Kto? Nezaujíma ma to. Okej, idem tam. Uj, to je rýchlosť. Tak nič, toto nie je to, čo som si predstavoval. Bam! See you later! Nie. Copyright. Kto tu je ďalej? Piranis a Wi-Fi. Toto sa mi nepáči. Bežím! No je, pardon, tiež mám hlasom. Tam je portál, tam je nejaký portál. Vyzerá tak, že to je dosť ďaleko a nemôžem bežať. Toto je také nebezpečné, strašne.
Ja nechcem zomrieť. Kto tu dal túto prekážkovú dráhu? OK. Pani, ja som sa toho riadne zhulený. Toto je... snežný biom. Pušť! No tak. Tome. Upsík. Mám tu nejaké frikosti. Hej! Ale neviem, či ma bude nasledovať celý čas. Potom. Ďalší psík. Tu všade prší. Ja hľadám čosi iné. Hello. Toto je obrovitánska džungľa. No nič, idem späť. Dám to takto. Sep aven. Prečo, čo tu je? Biomes? Čo sa tu chystajú dať do všetkých biomov nejaké cesty? Či nie? What is here? Plno tých zombíkov, ktorých sa bojím, oni na mňa zaútočia hoci kedy chcú. Tam si do ruky nič. Tak. Tu nie, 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 nie. Tam som už bol. Tu som bol. Mixy. Quite dangerous. Get away from me, you bugger. OK. No, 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 OK. Tak toto som si zase tak moc nepredstavoval. Už nemôžem ani bežať. Sa do džungle nehodí. Oh my god. To chádzajú melóny. Oh no. Oh no. Jo, mohol by som si zobrať nejaké tie... cocoa beans. Co nejaké nájdem. Škárde počasie, strašne škárde počasie. Joj. Celý diel stravím tým, že budem hľadať hlubého Alberta. Sorry, Albert, ty nie si hlubý. Nie si hlubý. Albert, ty si múdry. Dokážeš rozprávať. What happened? No, piranis, čo sa stalo? No tak. Bažina. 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 Dobre. Pekné šťastie. Och joj. Tak idem späť. Aj keď ma tam určite zabije nejaký creeper hnusný. Čo sa stalo? What the hell? Ako je toto možné? Are you fucking kidding me? S prepáčením. Creeper mi... No, už je deň, konečne už ide aspoň deň. Prestaň byť búrka, ty hňupé. To je hrozné. Strašne škaredé počasie. Ja si dám pomeno set home tu. Takže teraz keď dám home. No okej, okay. Dajme tomu, že tak. Ozaj vidíte, tieto hradby som už trochu spravil tak, že to vyzerá ako hradby. Oh yeah, finally. La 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 la. Konečne finally. Finally, konečne, to je jedno.
Dorobil som tie hradby tak, že to už začína trochu vyzerať ako hrad. Tu som spravil trochu vyššiu tú šikmú stenu. Tu som spravil pekný kruh. Tam to bude pokračovať. A ešte som tu dorobil... Čakajte. Joj. Ospravedlňujem sa za môj hlas. Ale... Tu som spravil tú veľkú vežu, ktorá bude v strede medzi tamtou malou vežou, ktorú som spravil na začiatku a spadol som do nej. Pip! A touto malou vežou, ktorú som tu plánoval robiť. A už som ju aj celkom spravil. Len teraz nemám materiál, musím to potom dokončiť, ale to spravím offscreen. Teraz by som chcel spraviť, teda nájsť Alberta. Ale ako poznám svoje šťastie, tak ho budem hľadať aspoň 2 hodiny. Ako vtedy som hľadal bažinu, teraz mi to len tak pod nos príde. Teraz budem hľadať púšť a nepríde mi pod nos proste. Joj. Môžem sa spýtať niekoho. To tu je. No, už to nie je plný chat, to je plný server, ale bol. Nevideli ste. Ste tu niekde. No, on odišiel. Ale nie. Nevideli ste tu niekde púšť? Čakám na odpoveď. La. Tekvica. Okej. Tak nič. Vyzerá tak, že nikto nevidel žiadnu púšť. A skúsim sa vydať tamtým smerom. Idem na dlhú výpravu cez tamten obrovský les. Och jo, to čo je za kopec toto? Extreme. Jau! Nie. Tak. Ovca. That was weird. Okay. Čože? Ja nechcem ľadové kolo. Toho už mám pokrk. Sice sa mi páči, ale mám ho pokrk. Pokrk. Totálne. Ponorka. Ty. Bú! Tak nič. Nie. Prečo opakuješ po Gogovi? Blablablablabla. Ja viem. Ale bolo to zabava. Ne. Ja. Sakra, som hladný. Ja som síce teraz obedoval, ale tento Steve, teda nie. Paulito je hladný. Ja som Paľo. Toto je Paulito. Ja som Paľo. Toto je Paulito. Ja som Paľo. Blablabla. Klej. Nice. No. To potom si tu niekedy inokedy pôjdem naťažiť. Keď budem chcieť. Ale... Všade, úplne všade možne je tu... Džungla. Ľadové kolo. Plno lesu. Extreme Hills. Nemôžem bežať. Idem zomreť. Drž. Zomrela? Kde zmizla? Ovca. Púšť! Tak nič. To čo je? Tu je všade dookola džungla? To nie.
I'm starving to death. Trees are everywhere. Totally everywhere. Ooh, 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 something. What is this? Poriadne planiny, zase. Extreme Hills. Planiny, alebo Extreme Hills. Môžeme sa pozrieť. Teraz som v Extreme Hills, jasné. Extreme Hills Edge. Extreme Hills, no, no, super, super, super. Tyri. Tyri, ty, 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 drš. To čo je? Toto nie je normálne. Čo je toto? What is this? Tyri, ty, ty. Prasata. Prasa. Prasa. Prasa, ta, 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 ta. Tak. Prasa. Prasa, pa, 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 pa. Prosím, nenahlasujte ma. Tu, tam je nejaký vchod. Nič. Dva creeperovia. A to čo je? What? How? How? Ďalšie koloseum? Nebodaj. Tam je creeper, to viem. Ten ma zabije len tak. Krava, potrebujem nejaké meso. Hej. Počkaj, dostal som čosi. Ja som úplne z terárie zblbnutý. Čierna ovca. Black sheep of the family. To nie. To nie. Džungla. Prečo? Čo robím zle? Viete čo, toto nikam nespeje. Nespeje. Blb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 l
znova začnem natáčať a znova sa vám predstavím, hej, ľudia. Tak, zatiaľ. Čau. Hello. Ahoj, som späť, asi po pol hodine hľadania som konečne našiel púšť. Finally. Pozrite sa, ako ďaleko som zašiel. Súradnice tu mám minus 1300, minus... To je 68, minus 1400 a... Albert! No a nemám na teba miesto, čakaj Albert, hneď. Čakaj. Tak. Mám Alberta. Mám Alberta! Yes! A... Nemám rád tú púšť, ona ma už začína otravovať. To ja nie púšť. Pardon, púšť. Sorry, púšť. Nemám rád džunglu. Tá ma začína otravovať, tady snáď všade. A sugar canes. Ešte nejaké tu sú tiež. Tak to tu zožerem. Aha, nemôžem to zožrať, pretože... No vidíš, to som vtedy stratil. No nič. Som raz zomrel už i... Som mal polovicu srdiečka a to... Keď som to strihol, tak som došiel na to, že som išiel smerom ku spawnu. Takže v podstate, keď som išiel chvíľku ďalej po tom, čo som to strihol, tak som sa objavil na spawne. A tam som aj zomrel, pretože som mal polovicu srdiečka a je tam Extreme Hills. Home. Teraz som sa zase prepadol pod zem, tak som tu. I'm here. Finally, a... Paulito, ty si zabudol zobrať piesok. Paulito! Našťastie je nejaký piesok tam, idem pre neho. Ako môžem byť zase... však to je... Koniec koncov je to Paulito Stupido Adventures, tak prečo by sa to malo volať Paulito Stupido Adventures bez toho, aby som bol stupidný? Ale ne. Ty, aké pekné schody, kúkajte sa na to. Oh, štýl. Oh, yeah.
Hello, co tyry? Tyry. Nie, nejde mi zabiť. Je taká zlatá. Rotten flesh. Rotten flesh. Home. OK, takže kde si ťa dám? Albert. Albert, vyber si, kde chceš ísť. No, doľava, doľava. No, doľava, no. Ešte doľava. Ešte doľava. Ešte doľava. No, tam. Tam, tam. Poď dopredu. Poď, poď. Poď. Ešte. OK, poď. Ešte, ešte, ešte. Ešte, ešte. Tu, tu. Tu, tu? Tu chceš hej, byť? Hej, hej, tu. Vážne? Áno, áno. Tak OK, chcem. Idem ti tu dať toto. Ho. No. Si spokojný? Hej, hej, no, som. No, poď sem ty. Ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu časť Paulito Stupido Adventures. Dúfam, že sa vám páčila. Dúfam, že som vás neunudil s týmto hľadaním k smrti. Tekvica dúfa, že... Neviem, v čo dúfa, lebo je divná. Ak sa vám to nepáčilo, povedzte mi, čo sa vám na tom nepáčilo, aby som sa mohol zlepšiť. Lajkujte, odoberajte a... Ja som Paulito Juanito, tiež známy ako Paľo a uvidíme sa na budúce. Woo! Tekvica. No? Tekvica. No? Mám tu ten cukor, čo si chcel. No, čo si chcel? Ja som chlap. Celá. Ja som chlap. Okej, okay. Sorry. Idem ku tebe skočiť. No, poď sem. Hej non. Au. No? Tu je tá. Čo to je? No, to je cukrová drstina. Ja som chcel cukor. Hej, dobre. Ja to zoberiem. Get out of here.